strašne dobre sme sa sadli podľa mňa a verím, že sa budeme podporovať, že to nebude žiadna taktika ani nič. Zuzka je taká tichá voda Brehmie. Teraz pôsobí tak, že je taká najtichšia, aspoň zatiaľ, ale ja si myslím, že sa ešte veľmi prejaví. To je teďka momentálne nejnovější vec z mého šatníku. Neviem, či to je teda živé alebo umelé, ale tak ten styl sa mi vôbec nelíbí. Nákupné maniačky. Dnes o 16:30 na Jojke.